ďalekého Japonska, má skočených 230 cm Tomohiro Shino. Peter Horák štartoval 13-krát na Banskobystrickej laťke a viete, kto je na druhom mieste za ním? 11 štartov, nestartujúci Bahamčan, označil dobre, Donald Thomas. Štartuje číslo 4, olympijský finalista z Bulharska, u nás 5. štart, Tihomír Ivanov. V lani sme mali 4 Mexičanov, dnes iba jeden. Štvrtý raz u nás Eric Portillo. Historicky prvý Jamajčan muž na Banskobystrickej latke sa volá Romain Beckford. A dnes tu máme troch Japoncov, takže ten druhý poradí má skočených 233 v lani, finalista majstrovstiev sveta, doma sa volá Yuto Seko. V roku 2020 prišiel k nám prvý raz a hneď vyhral. Odtedy neskočil viac. To je zázrak Banskej Bystrice z Kuby, Luis Enrique Zayas. Chodia k nám veľmi radi a dnes tu máme jedného, ktorý ešte u nás nikdy nebol. Zlepšil sa v halovej sezóne na 228 a volá sa Christian Palotti. Ak ste boli na PTSK v lete, tak tá Miška mala víťaza z Japonska. Vracia sa opäť Naoto Hasegawa. V tejto halovej sezóne sa zlepšil na 230. Pre niektorých tajný favorit súťaže z Poľska Mateusz Kolodziejski. A prichádza držiteľ titulu najlepší atlét Českej republiky 2025, bronzových majstrovstiev sveta, medaila z halových majstrovstiev Európy, Jan Štefela. A to najlepšie na záver, Stefan Holm vyhral 4-krát a tento muž 3-krát, ale dnes môže Holma dostihnúť náš dobrý známy Korejčan Woo Sang-hyuk.